Boxis Aber! Miloš! Poďme! Peke Miloš, utiekol si im! Poďme! Miloš, utiekol si im, poď! Pekne! Miloš, paráda, hop, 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 hop! A 57 sa blíži do cieľa! Poďme, Boxi! Po Miloš! Pekne! Ide Majo! Poďme, Boxi! Majo, poďme! Hop, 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 Majo! Hop, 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 Majo! Miloš, vydrž, Miloš! Poď! Výborne, výborne! Miloš, poďme! Poď, poď, Majo! Miloš, vydrž! Dobre, dobre, pekne, poďme! Skús, skús! Majo! Poď, poď, Majo, poď! Majo, poďme! Majo, Majo, Majo! Výborne, Majo! Výrpe! Všetci za šatkom, Majo! Dobre! Poďme, ole, zamar, ole! Miro! Poď, poď! Mirko! Mirko! Poďaj! Áno! Mirko! Poďme! Poďme! Mirko! Poď, poď, teraz uvidia, že urobili chybu, keď ťa nezobrali. Super, Pišta, poď, vydrž ešte! Emka išla za tebou! Poď, poď, poď! Si prvý! Oj! Počúvaj, na ty si nebol doteraz. Pozri sa, ako mám bez palíc v pohode. Kde má číslo? Kde má číslo? Pišta, super! Skús vystreť ruky. Kde je tá moja? Boha, tento má Dariany Lekvar. Človeče! Poďme! Slaver! Super, čo človeče, super! Peťko, hop, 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 hop! Peťko, výborné! Poďme! Poď, hop, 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 hop! Super, poď, hop, hop! Poďme, Peťko! Áno! Poď, hop, hop, hop! Posledný ja sa zúčastnil! Poď! Hop, hop! Pekné, Peťko, áno! Výborné, Peťo! Krásny štýl! Výborné, Peťko! Paráda, Peťko! Peké, Peter! Super! Poď, hop, hop, super! Poď, Peťko, super! Už si hore, poď! Paráda! Peťko, výborné, áno, áno!